Čaute ľudia, dnes vás vítam pri dnešnom videu a dnes vám ukážem, jak si urobiť Riderkov skin zadarmo. Takže najprv idete sem na tieto trička, kliknete sem a tuto hore máte tú opu. Kliknete na ňu a napíšete sem Riderko s dvoma O. Hneď prvé stlačíte a už máte ako keby jeho takú mikinu. Idete sem, kliknete hore na tú lupu, zase napíšete to isté a hneď druhé je to. Potom idete na toho tretieho hore, tohto panáka, uvidíte túto hore fajku, ktorú mám. Kliknete na toho druhého tu. Idete na tieto smajliky a dáte hneď tretie. Na farby idete a dáte si takúto žltú farbu. Potom idete na tieto okuliare. Tam nájdete toto rúško, tak si ho dáte. Idete sem. Aj počkajte chvíľku. No dalo sa mi to. Sem napíšete obis. Hneď prvá šiltovka. A toto ešte nie je koniec. Idete na týchto, tu, stlačíte a vždy si dávate tohoto šaša a ukážem vám, jak to všetko bude vyzerať a tak. Všetko proste tam dáte, týchto šašov a máte hotového riderka, takže nezabudnite dať like a follow a čau.